Dobrý deň, dnes vám poviem niečo o mojej rodine, takže poďme na to. Ak by som mal vymenovať každého, tak by to trvalo celkom dlho, takže poviem iba niektorých. Takže v mojej rodine sú samozrejme mama, oco, sestra, dedo, starky, potom moja teta s ujom, bratranec a sesternica a ešte krsná, krsný, bratranec a sesternice, lebo mám dve. A v poslednom rade je tu teta, ujo, bratranec a zase sesternica. Takže mama je v pohode, akurát má niekedy proste svoju náladu. Oco je tiež v pohode, sestra je tiež v pohode, ale je otravná, ale aj dobrá. Dedo a starky sú proste dvaja chlapi v takej našej rodine a potom teta je s ujom a bratrancom a sesternicou v pohode. To isté aj krsná, akurát krsný si myslí, že je strašne vtipný, ale pritom není, čo už. Potom bratranca, neviem, hádam je v pohode, ja sa s ním moc nerozprávam, to isté so sesternicou a potom moja druhá sesternica, ona je strašne malá, čiže ja ani neviem, lebo to proste sa s malým nedá ešte tak poriadne rozprávať. No a potom moja teta s mojím ujom sú zase v pohode a to isté aj bratranec so sesternicou a oni sú takí moji favorite. No a toto by bol koniec mojej tretej časti. Ak sa vám páčila, dajte like, odber, nejaký fajnový komentár, aby som vedel, že moja tvorba za niečo stojí. A ďakujem, že ste si tu pozreli a dovidenia.